Volám sa Martin Kultán, v Dôvere robím už 22 rokov a momentálne som jej riaditeľom. V Dôvere chceme byť blízko klientom a v Dôvere chceme robiť to, čo od nás klienti chcú a potrebujú. Preto aj ja chcem sám si vyskúšať, aké to je. Ja chcem vidieť, čo klientov trápi, čo našich poistencov trápi a preto práve dnešná cesta do Nitry. Dobrý deň, Martin pri telefóne. Ako vám môžem pomôcť? Dobrý deň, zdravím vás. Ja už 3 dní nerobím nič iné, len sa snažím dovolať nejakému kožnému lekárovi a ja sa vlastne naďalej neviem žiadnemu dostať. A moja prvá práca v Dôvere bolo vybávanie klientov. Bol som akoby dnešný klientský poradca, s tým, že vtedy sme nemali call centrum, čiže telefonáty sa vybávali tiež na pobočkách. Riešenie bežných problémov ľudí, riešenie ich otázok. Lebo toto už naozaj není moc realita, čo sa mi deje, fakt. Takto podľa vášho bydliska najbližšie kožný lekár, ktorý spolupracuje v tomto prípade je nemocnica Bory a tam najbližší termín je v januári. No ja si idem vyskúšať po tých viac ako 20 rokoch aj to, čo som robil niekedy, keď som robil na pobočke a keď som tiež vybavoval, dvíhal telefonáty a snažil sa pomáhať klientom. Skorší termín by sa dal, ale to je najbližšie v Senici. Tam by sa dalo budúci týždeň. Viete čo, tak ja som už v takom štádiu, že ja by som zobrala tú Senicu. Dobre. V Dôvere nemáme síce formálnu politiku, že by sme si všetci povinne týkali, ale ja si týkam skoro s každým. Je to také ľudskejšie, ukazuje to trošku, že aj generálny riaditeľ nie je niekto niekde tam hore, ale jednoducho ja chcem byť jedným z nás. Je to pre mňa nejaká základná súčasť kultúry a som rád, že sa to celkom vžilo. Tak ak máte čokoľvek na nás, nech sa páči. Tak asi teda by som vám aj povedala, že by ste mohli odkázať vedeniu, že je to fajn takto sa objednať priamo teda u generálneho, ale keďže vy ste vedení, tak asi to teda odkazujem priamo vám. Tak ďakujem krásne a pekný deň prajem ešte. Ďakujem aj za pekný deň. Dovidenia. Dovidenia. Pre mňa bol dnešný deň veľmi príjemný vyskúšať si to a preto odporúčam každému v Dôvere, nech skúsi napríklad internú rotáciu, uvidí, čo tie jeho kolegovia a kolegyne, aké majú trápenia, aké majú starosti a porozumenie aj tej práce tých druhých dokáže zlepšovať na jednej strane aj naše vzťahy vo vnútri Dôvery, ale určite nám to pomáha aj zlepšovať ten celý servis klientom.